Na facebookovej stránke s kuchárskymi receptami, ktorá sa volá Tinkine recepty, som videl status, kde sa autorka sťažuje, že čokoláda, ktorú používa na pečenie, sa v obchodnom reťazci na Slovensku predáva dvakrát tak draho ako tá istá čokoláda v tom istom obchodnom reťazci v okolitých krajinách. A to je presne to, na čo upozorňujem, že tie isté potraviny v tých istých reťazcoch Slováci kupujú najdrahšie spomedzi všetkých okolitých krajín a pritom majú najnižšie platy. Preto robím porovnania nákupov tých istých potravín s rovnakým zložením v tom istom reťazci na Slovensku a v Poľsku. Nie je predsa možné, aby to isté mäso o 60% drahšie na Slovensku ako v Poľsku, maslo o 100% drahšie na Slovensku ako v Poľsku, ten istý syr o 44% drahší na Slovensku ako v Poľsku. A nerobím len porovnania nákupov. Do parlamentu sme predložili zákon, ktorý by reťazcom prikázal, že ak ten istý tovar v tom istom reťazci v inej krajine predávajú za lacnejšiu sumu, museli by ho za lacnejšie predávať aj na Slovensku. Bohužiaľ poslanci za Smer, Hlas a SNS boli proti takémuto zákonu. My sa ale nevzdáme a na vládu budeme aj naďalej tlačiť, aby plnila svoje predvolebné sľuby o lacnejších potravinách. Sledujte ma na Facebooku, Instagrame alebo TikToku a nič vám neujde.